Krúžkujte, dievčence, krúžkujte. Dobrý vtip som počula, potom Hej, potom, nehovor s plnými ústami. Ale spôsobne, lebo chlapi potom nebudú spať. Pred, Nikrok, Martinka. to mi nerobte toto. Nezabehne. A ja ti chcem do výstrihu, nie do Martinka. Teraz povedať Vartakom. Jasné, perfektné to je. Treba povedať, čo si. Maťa! Martakom treba povedať. Dávaj, dávaj, Nie, dávaj. Vartakom povedať. No povedz. Vartakom. Prvá. Maťa, ideš. Ale toto oveľa dlhšie trvá. Pome, to dávaš. Objem mňa predbehla. Idete kafu, Mali sme ťa odfotiť. teraz ho udržavujte. Poďa. Janku potím. Umelecký dojem, priateľa. Dena, toto je tvoj ruka. Je tu? Pozrieť sa na mňa, za umelecký dojem. Chce nás za umelecký dojem, nebude? Ešte niečo povedať? Druhá. Treba ešte najmenšiu predstavu. Cis, budeš aspoň tretia. Ani ja. Ešte jeden bananík. Máme zase.